Ahoj priatelia, teším sa, že sa opäť vidíme a že ste sa znova rozhodli pustiť si toto video v rámci Verím, veríš, veríme dnes na tému Večný domov v nebi. Ak sa teda chcete dozvedieť, ako sa nestať bezdomovcom pre večný život, sledujte ďalej. Všetci určite veľmi dobre viete, čo je to bezdomovectvo a takýchto ľudí bez domova možno aj denne stretávate niekde na ulici, hlavne vo väčších mestách. Dôvody, pre ktoré sa človek stane bezdomovcom, môžu byť rôzne. Niekto si to môže nejakým spôsobom zapričiniť aj sám, niekomu v tom môžu pomôcť iní a sú aj takí ľudia, ktorí si takýto štýl života vyberú žiaľ aj sami. Avšak sú ľudia bez domova aj ktorí bývajú niekde na ubytovni alebo v nejakom podnájme alebo prenájme. Avšak povedal by som, že mať domov to nie je len o tom, že mám strechu nad hlavou. Mať domov to znamená, že mám miesto, kde môžem byť so svojou rodinou, kde si môžem zavolať svojich priateľov, kde sa cítim bezpečne, kde mám určité istoty, kde viem, že na druhý deň mi nepríde nejaké ukončenie nájomnej zmluvy. A presne niečo takéto nám ponúka aj Boh ako náš večný domov v nebi. Pán Ježiš povedal svojim učeníkom: odchádzam od vás a tam, kam ja idem teraz, vy ísť nemôžete, ale prídete za mnou neskôr. Ja vám idem pripraviť miesta a keď vám ich pripravím, znova sa vrátim a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli so mnou tam, kde budem aj ja, a aby ste videli moju slávu, ktorú má jednorodený Boží syn od svojho Otca. Pán Ježiš im ešte povedal: idem vám pripraviť domov. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov. Povedal by som vám, že vám idem pripraviť domov, ak by to tak nebolo. A svätý Pavol nám tiež hovorí, že sme dostali ducha adoptívneho synovstva. A keď sme deti, tak sme aj dedičia. Všetko, čo má Boh, bude aj naše. Boh nám ponúka večný domov v nebi, kde sa nebudeme musieť obávať a mať strach, že prídeme o náš domov, o naše bývanie, o strechu nad hlavou, kde budeme so svojou rodinou, so svojimi priateľmi, kde budeme mať bezpečie a všetky istoty. Ak teda chcete nájsť tento večný domov v nebi, tak viete ako na to a vidíme sa na budúce.